berte ruky, lebo priletím ku tej krabici. 2, 3, 4, 5, 6. Počkaj, nemalo ich byť 10, to je málo. Nie, neboj sa, dáme to na dvakrát, aby to nebolo príliš nápadné. Dnes presúvame veno. No, vidíš, teraz si to nedržala. Ty, prilepím ťa ku tej krabice a prepašujem spolu s ňou. Počkaj, aké veno? Ja som si myslela, že tvoja sestra sa vydáva sem? Do ženovho domu, nie? No áno, ale kvôli tomuto sme sa rozhodli, že Mikita pôjde k nám a nie Lídia k ním. Takže oficiálne v tých krabiciach bude ženichovo veno. Čo? Počkaj, takže vlastne ty vydávaš syna, tak to je teda fakt originálne. Ja nikoho nevydávam. Je to len na oko, rozumieš? Na oko. Aha, jasné. Tak teraz už chápem, prečo sa trasieš ako rozúrený ratlík. A ja som si vážne myslela, že ti vadím ja. Ale aj vadíš. Počúvaj, dokončíme to, alebo idem po luku? Prepáč. A tá druhá várka bude kedy? V deň svadby. To budú akože svadobné dary zo ženichovej strany. Jasné. Ja, počúvaj, dobre ste to vymysleli, fakt. Klobúk dole. Ja som vedela, že toto bude super kšeft.